Banskobystrický samosprávny kraj, okrem svojej bohatej histórie a prírodných krás, ponúka aj široké možnosti relaxu a dovoleniek. Najmä v zime krajina neraz pripomína zasneženú rozprávku. Medzi jej najkrajšie kúty určite patrí horská obec Donovaly. Pre lyžiarske možnosti ju neraz prirovnávajú dokonca k americkému Aspenu. Donovaly ležia v nadmorskej výške 850 metrov nad morom, v ochrannom pásme Národného parku Nízke Tatry. Už v 17. storočí tu vznikali prvé uhliarske osady a ťažilo sa tu drevo. Počas druhej svetovej vojny tu bolo centrum partizánov a utečencov pred Nemcami. Odvtedy sa samozrejme Donovaly zmenili na Nepoznanie. Dnes disponujú 11 kilometrami lyžiarskych zjazdových tratí a 25 kilometrami bežeckých tratí. K štandardnej vybavenosti patria sedačkové lanovky, lyžiarske vleky a bohatý výber ubytovania. Súčasťou zimného relaxu na Donovaloch sú okrem lyžovania aj výnimočné sprievodné akcie. Po svete sa horská obec preslávila najmä organizovaním atraktívnych pretekov psích záprahov. Donovaly už dvakrát hostili majstrovstvá sveta, dvakrát majstrovstvá Európy, 5-krát európsky pohár a je jasné, že šnúra tohto typicky zimného športu bude pokračovať. Uprostred unikátnej prírody Štiavnických vrchov, v blízkosti historicky významného mesta Banská Štiavnica, sa nachádza lyžiarske stredisko Salamandra. Patrí medzi najzaujímavejšie lyžiarske strediská na Slovensku, a to vďaka severozápadnej orientácii lyžiarskeho svahu, optimálnej náročnosti a dobrým snehovým podmienkam. Stredisko je atraktívne svojou modernou štvorsedačkovou lanovkou, bezkontaktným turniketovým systémom, moderným zasnežovacím systémom, prírodným jazerom tzv. Tajchom a kvalitným zázemím potrebným na profesionálnu prevádzku počas zimnej sezóny. Návštevníci, ktorí sem prídu, načerpajú energiu nielen z unikátnej harmonie sily štiavnickej prírody, ale aj z ducha banickej histórie. Výnimočne dlhá zimná sezóna sa tu začína už v polovici decembra a končí v polovici apríla. V lyžiarskom stredisku Skalka Arena nájdete 5 vlekov a 5 zjazdoviek rôznej obtiažnosti, samozrejme s umelým zasnežovaním. Stredisko je známe kilometrami kvalitne upravovaných lyžiarskych a bežeckých tratí pre rekreačných aj náročných lyžiarov. Každoročne sa tu konajú medzinárodné vytrvalostné bežecké preteky Biela stopa. Samozrejmosťou je aj umelé osvetlenie a tak tu návštevníci môžu lyžovať či využívať bežecké trate aj vo večerných a nočných hodinách. V blízkosti strediska sa nachádzajú viaceré liečivé a termálne minerálne pramene. Spa and aquapark Turčianske teplice, kúpele Sklené teplice, termálne kúpalisko Kremnica. Ak si chcete oddychnúť od lyžovania a wellnessu, môžete navštíviť historickú Kremnicu alebo Banskú Štiavnicu s pamiatkami zapísanými do zoznamu UNESCO. Lyžiarským klenotom Banskobystrického samosprávneho kraja je aj areál Ski Králiky. Nachádza sa 9 kilometrov od centra Banskej Bystrice na úpetí Kremnických vrchov v nadmorskej výške 930 metrov. Lyžiarsky areál Ski Králiky je kompletne zmodernizovaný. Nosnou časťou je štvormiestna odpojiteľná sedačka, čo umožňuje bezproblémový nástup aj detským lyžiarom. Areál je tak vhodný pre začiatočníkov, rodiny s deťmi, ale aj pre organizovanie lyžiarskych kurzov. Celková dĺžka zjazdových tratí dosahuje 3 kilometre. V stredisku sú okrem štvorsedačky vybudované aj dva lyžiarske vleky a jeden vlek, ktorý slúži pre dopravu zákazníkov na snow tuningovú dráhu. Areál disponuje aj novou viacúčelovou reštauráciou s dostatočnou kapacitou a komfortom.
Samozrejmosťou je parkovisko pre 500 automobilov, rovnako ako aj nočné lyžovanie. Zasnežovací systém umožňuje zabezpečiť dostatok snehu aj pri hraničných teplotách. Zimná sezóna sa už pravidelne začína od decembra a končí sa v apríli. Už niekoľko rokov teda trvá viac ako 100 dní. Po Ďumbieri s nadmorskou výškou 2043 metrov je Chopok druhým najvyšším vrchom Nízkych Tatier s nadmorskou výškou 2024 metrov. Okrem toho je práve toto miesto aj symbolom famóznej zimnej sezóny. Chopok nereprezentuje len Banskobystrický samosprávny kraj. Je centrom najväčšieho lyžiarskeho strediska na Slovensku Jasná Nízke Tatry. Stredisko disponuje vyše 36 kilometrami upravených zjazdoviek a bežeckých tratí. Garantuje lyžovanie 5 mesiacov v roku. My sa pozrieme na časť tohto strediska, Chopok Juh. Je protipólom strediska Chopok Sever. Inak mimochodom, obe strany sú prepojené lyžiarskými vlekmi. Chopok Juh sa nachádza v regióne Horehronie, v závere Bystrej doliny, vo vzdialenosti len 9 kilometrov od obce Bystrá a 22 kilometrov od mesta Brezno. Stredisko Chopok Juh je veľmi známe a obľúbené medzi nadšencami voľných terénov a freeridu. Vďaka širokým a zväčša bezpečným pláňam. Stredisko Chopok Juh rozdeľujeme podľa nadmorskej výšky na dve časti. Srdiečko a Kosodrevina. Tak ako v celom lyžiarskom stredisku aj na Chopku Juh nájdeme nespočetné množstvo zimných atraktivít, požičovní, ubytovania na úrovni, občerstvenie, lyžiarske školy a škôlky a zábavu si môžu návštevníci užiť aj pri skyfoxe, snowbajku, paraglidingu v lanovom parku či nočnej sánkovačke. Základná stanica lyžiarskeho strediska Selce Čachovo sa nachádza v nadmorskej výške 470 metrov nad morom a najvyššie položený bod strediska je vo výške 650 metrov. Najlepšie snehové podmienky stredisko poskytuje v mesiacoch december až marec. Celková dĺžka zjazdových tratí dosahuje 1,5 kilometra. Ide zväčša o stredne ťažké trate. V areáli sa nachádzajú 4 vleky s celkovou prepravnou kapacitou 3300 osôb za hodinu. Rodičia s deťmi majú možnosť využiť detský vlek, prípadne lyžiarskú škôlku. Do strediska premáva pravidelne skibus z Banskej Bystrice podľa cestovného poriadku aj niekoľkokrát za deň, a to aj na večerné lyžovanie. Pri chladnej zime je k dispozícii prírodné kozisko. Lyžiarske stredisko Selce Čachovo sa môže pochváliť aj 25 kilometrami bežeckých tratí. Veľkokapacitné parkovisko pre vyše 300 aut je vzdialené iba 250 metrov od vlekov. A ešte jedna dôležitá informácia. Stredisko získalo v oficiálnej 5-stupňovej kategorizácii lyžiarskych areálov najlepšie hodnotenie 5-ku. Je ťažké vyberať si z oddychových a lyžiarskych lokalít, ktoré ponúka Banskobystrický samosprávny kraj. Určite však medzi nimi nemôže chýbať horská obec Krahule a jej ski park. Obec je len kilometer dlhá a 150 metrov široká a lyžuje sa tu fantasticky. Priamo z obce stúpajú vleky a lanovky až do nadmorskej výšky 1060 metrov, priamo na zjazdovky. Ale počkajte, skôr ako sa vyberieme na svahy, je tu jedinečná zaujímavosť, o ktorej možno ani netušíte. Z obce vidieť miesto, ktoré je geografickým stredom Európy. Máte teda chuť lyžovať v strede Európy? Nech sa páči. K dispozícii sú 4 zjazdovky, každá z nich má takmer kilometer. 4 vleky a 4 sedačkové lanovky vám zabezpečia, že budete viac lyžovať ako postávať. Pravidelné zasnežovanie je zárukou, že snehu bude vždy dosť. Večerné lyžovanie má v každom stredisku nádych rozprávky a romantiky.
O krahuliach to platí obzvlášť. Ak viete, že lyžujete v geografickom strede Európy, tak krahule nie sú len klenotom Banskobystrického samosprávneho kraja, ale celého kontinentu. Povedzte, nie je to úžasné? Kvalitné ubytovanie, primerané ceny, neďaleký Spa and Aquapark Turčianske Teplice a samozrejme kilometre a kilometre bežeckých tratí sú pozvánkou, ktorej sa nedá odolať. Krahule nie sú len o lyžovaní. Krahule to je dotyk prírody, centrum dobrej energie, relaxu a zimného oddychu. Lokalita Tále je určite silným subjektom cestovného ruchu v rámci Banskobystrického samosprávneho kraja. Poskytuje komplexný servis v oblasti cestovného ruchu počas celého roka. Najmä milovníkom golfu Tále určite netreba predstavovať. Sú však rovnako výborným miestom aj na zimnú dovolenku. Lyžiarske stredisko Tále sa nachádza v nadmorskej výške 580 až 860 metrov nad morom. O plynulú prevádzku na svahoch sa stará 6 vlekov. Celková dĺžka zjazdoviek dosahuje takmer 3 kilometre. Bežecké trate majú viac ako 6,5 kilometra. Stredisko sa nachádza v pôsobivom prostredí zasneženého 18-diamkového golfového ihriska. Večerné lyžovanie samozrejme nemôže chýbať. Ak potrebujete, aby sa vám alebo vašim deťom venovali lyžiarskí inštruktori, nie je to nejaký problém. Lyžiarská škôlka, individuálna alebo skupinová výučba lyžovania je vám k dispozícii počas celej dovolenky. Ubytovanie sa vyrovná európskym a svetovým štandardom. Po dobrej lyžovačke padne iste vhod aj wellness. Gastronomické špeciality si môžete vychutnať nielen v hotelových reštauráciách, ale aj na zimných terasách lyžiarskeho areálu. Lahvodkou sú denne pripravované domáce koláče. Parkovisko sa nachádza v bezprostrednej blízkosti lyžiarskych vlekov. Je bezplatné, regulované a denne udržiavané. V rámci areálu jazdí denne aj bezplatný skibus. Zabezpečuje pohodlný prevoz medzi hotelmi, záchytným parkoviskom a lyžiarskym areálom. Obec Bystrá. Je to typická dedinka ležiaca v krásnom prostredí Nízkych Tatier, ktorá je zároveň vynikajúcim východiskovým bodom na výlety a turistiku k vrcholom Ďumbiera a Chopku. Vyznávači zimných športov tu majú v okolí dostatok dobre vybavených lyžiarskych stredísk. Sú tu zastúpené všetky kategórie ubytovania pre náročných, ale aj nenáročných hostí. Čakajú ich hotely, penzióny, ubytovanie rodinného charakteru, ktoré doplňajú chaty a chalupy, vhodné pre každého, kto hľadá pokoj v malebnom horskom prostredí. Mýto pod Ďumbierom je lyžiarske stredisko situované na južných svahoch predhoria Nízkych Tatier, tesne pri dôležitom cestnom ťahu z Banskej Bystrice cez Podbrezovú smerom na Poprad. Stredisko spĺňa svojimi parametrami všetky predpoklady pre kvalitnú lyžovačku nielen pre náročných aktívnych lyžiarov, ale aj pre menej zdatných a začiatočníkov. Prepravu lyžiarov zabezpečuje nová štvorsedačka, ako aj tri vleky, ktoré tak zvýšili celkovú kapacitu na 3600 osôb za hodinu. Všetky lyžiarske trate v dĺžke 2,5 kilometra denne upravujú najmodernejšou technikou a zaškoleným personálom. Kvalitu oddychu zabezpečujú aj doplnkové služby v podobe novovybudovaného reštauračného zariadenia s kapacitou až 250 hostí. Ďalej je tu lyžiarska škola a škôlka. Veľkokapacitné bezplatné parkovisko sa nachádza priamo v lyžiarskom areáli. Tento film, ktorému sme dali symbolický názov Lyže a bežky, je príliš krátky na to, aby sme spomenuli všetky zaujímavé miesta v rámci Banskobystrického samosprávneho kraja. Zimné strediská, ktoré kraj ponúka, by potrebovali na prezentáciu celé hodiny a nie niekoľko minút. Nie je to inak ani v prípade lyžiarskeho strediska Šachtičky. Je vhodné na rekreačné, ale aj profesionálne lyžovanie. K dispozícii má 9 zjazdoviek a detský areál. Celková dĺžka zjazdoviek dosahuje vyše 10 kilometrov.
Zimné radovánky si tu môžu užívať aj snowboardisti, ktorí majú tiež k dispozícii servis a požičovňu snowboardov. A stredisko nezabúda ani na milovníkov bežeckého lyžovania a sánkovania. Lyžiarske stredisko Polomka Bučník sa nachádza na svahoch slovenského Rudohoria. Bezplatné parkovisko je k dispozícii priamo pri nástupe na vleky. Tri zjazdové trate sú technicky zasnežované a pravidelne upravované. Stredisko je vhodné predovšetkým pre rodiny s deťmi a začiatočníkov. Ski centrum Telgard sa nachádza pri horehronskej obci rovnakého mena pri pramení rieky Hron, priamo pod úpetím Kráľovej hole. Lyžiarsky areál je vhodný pre široký okruh vyznávačov zjazdových a bežeckých lyží či snowboardov. Od začiatočníkov až po skúsených a náročných lyžiarov. Štyri zjazdovky sú pravidelne zasnežované a spolu dosahujú vyše 3 kilometrov. Košútka je nové a moderné lyžiarske stredisko, nachádzajúce sa v pohorí Veporské vrchy. Prístup motorovým vozidlom je priamo do centra lyžiarskeho strediska. Nachádza sa v nadmorskej výške 503 metrov. Je vybavené parkoviskom s kapacitou 150 parkovacích miest a nájdete tu aj novopostavený penzión. Zjazdovky sú situované severozápadne a spolu so systémom umelého zasnežovania poskytujú optimálne podmienky pre všetky kategórie lyžiarov, ako aj snowboardistov počas celej zimy. Záver by mal patriť vstupnej bráne do Veľkej Fatry. Hovoríme o Kráľovej studni. Leží ďaleko od civilizácie aj od mestského ruchu. Ak ste vyznávačom bežiek a adrenalínového skialpinizmu, nevynechajte Kráľovú studňu. Načerpáte tu nielen zážitky, ale aj ozajstnú prírodnú energiu.